Tým slovenský chlapcov. No, či veľmi nie. Dobrý deň vám všetkým, ktorí ste prišli. Dovolte mi, aby som medzi nami privítal pani podpredsedničku Národnej rady Janku Lašákovú. Pekne vítam u nás. V druhom rade by som privítal pána podpredsedu a zároveň ministra vnútra, pána Roberta Kaliňáka. Pekne vítam vás, pán minister. Ďalej mi dovolte, aby som privítal pána prezidenta Hasičského záchranného zboru medzi nami. Nech sa páči. Vítam vás u nás. Samozrejme, aby som privítal aj pána krajského riaditeľa záchranného hasičského zboru medzi nami. Dovolte mi ešte, aby som privítal aj pani poslankyňu Národnej rady z mesta Žarnovica, pani magistru Vierku Šedivcovú medzi nami. A samozrejme aj zástupcov územného výboru dobrovoľného hasičského zboru a vás všetkých, ktorí ste prišli. Vážená podpredsednička, vážený pán podpredseda, ja som veľmi rád, že vás môžem privítať pri takej milej, ale pre nás aj veľmi vzácnej príležitosti, ako je odovzdávanie ďalšej špeciálnej techniky pre našu jednotku dobrovoľného hasičského zboru. Poďakovanie, ktorú títo naši dobrovoľní členovia vykonávajú, ktorú si vážia nielen tí, ktorým tú pomoc poskytli, keď to potrebovali, ale aj tí všetci, ktorí veľmi pozitívne vnímajú činnosť tejto dobrovoľnej hasičskej jednotky. Ja vám chcem všetkým, ktorí ste sa podielali na tom, aby táto naša dobrovoľná hasičská jednotka bola tak akcieschopná, ako je, ja vám chcem všetkým veľmi poďakovať a zvlášť vám, pán minister. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, vážená pani podpredsednička, vážený pán starosta. Patria medzi tých najaktívnejších na celom Slovensku a takým aj mojou motiváciou k tomu, že takto by sme chceli, aby dobrovoľní hasiči fungovali po celom Slovensku. Vo svojom voľnom čase na úkor svojich rodín bez nároku na odmenu nasadzujú svoj vlastný život, aby pomohli svojim susedom, či už tu v obci, alebo tu v meste, alebo v ostatných obciach v okolí okresu. A preto je našou nevyhnutnou povinnosťou, aby sme ich podporili a s náležitou úctou sa snažili ich zásahy ešte vylepšiť, možno zrýchliť, možno zefektívniť, možno zmodernizovať.
a aj preto sme pripravili vlastne obrovský program, ktorý v sebe zahŕňa viac ako 1400 obcí, ktoré dostanú prvú zásadu auta Iveco Daily, ktoré Žarnovica už dostala v tom prvom pilotnom projekte už pred niekoľkými rokmi, tam zadu tuším ho vidím. Ale keď sme tu boli naposledy a otvárali sme klientské centrum, tak prišli Žarno velitelia a hovoria, že oni si trúfajú aj na novú zrekonštruovanú 815-ku, aby sme ich mohli zaradiť, tak sme sa dohodli, že v najbližšom možnom termíne skúsime vybrať po rekonštrukcii Tatru 815, ktorá aj po tejto rekonštrukcii môže ďalších 20 rokov veľmi dobre fungovať. A teším sa, že jednak túto odvahu majú, aby zvládali takúto náročnú techniku. A jednak, že je jasné, že sa ten ich zásah ešte zlepší a ešte zintenzívne ľudia sa budú môcť cítiť a ešte bezpečnejšie. Napriek tomu, že Slovensko má tradíciu dobrovoľného hasičstva tak 150 rokov, až teraz sa podarilo presadiť nový zákon, bol to namáhavé a naozaj to nebolo jednoduché, ale práve vďaka tomuto zákonu sa nám podarilo, aby hasičské jednotky boli pravidelne financované, aby dokázali mať novšiu techniku a aby boli naozaj veľkou krticou Slovenska, keď sa bavíme o boji proti prírodným katastrofám a živelným pohrom. To je aj slík, ktoré sa odnesie vždy. A preto musíme byť lepšie pripravení, aby sme mohli lepšie reagovať. A život taký nebýva, vy viete najlepšie chlapi, koľkokrát ste museli na zásah ísť, koľkokrát vodne v noci, bez ohľadu na to, aký bol deň, ste zasahovali a preto teda vám radšej želám, aby ste sa vždy z toho zásadu šťastí bez ranení vrátili, aby šťastní boli tí, ktorým ste poskytli pomoc. No a keď už máte toľko hasičskej techniky a pomerne veľkú kapacitu vody, viete čo, ja si myslím, že by ste mali založiť takú tradíciu, aby ste na Veľkú noc v Žarnovici a ešte dievčatá trošku popolievali, aby naďalej rastli do krásy do najkrajších dievčat. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem za milé privítanie a želám všetko najlepšie. Môžete v zdraví veľa 400 km. Ešte sa to tam trošku porozprávať, ale nechám. Toto je asi minuloročný repas. 2013. Každé tých aut vlastne čo podstatné, že my sa vlastne všetky, je to dobre vidieť, všetky vlastne, ono išlo úplne na rúr. Všetky vedenia sú nové. Vlastne ostatní na staniciach, takže treba ju poriadne rozhýbať, premazať všetky veci, aby to dobre fungovalo, aby zase ďalej sa brzdi nič. A potom bude vlastne absolútne dobrá, lebo to je plná generálka motora. Vanku všetko, však to vidíte, nie? No, na tom je to dobre vidieť. No prosím ťa, bola taká, že ani sa neurážilo. Dohoda bola zajmona. Jaká? Zatiaľ. Kde to budete vôbec parkovať toto?